Uvidíme, kto sa pripojí, moc ľudí dneska nereagovalo, asi sú všetci busy, tak to budeme mať možno kratšie a aspoň také viac súkromné, aj keď s Denis sme sa dneska počuli, že? A chcel som, takú drobnosť som si len s vami nachystal, aj vás trošku zapojím, ak vám nevadí, ak môžete. A v podstate chcel som na úvod povedať jednu takú, aj nie že myšlienku, ale v podstate asi tým, ako aj prechádzam ja tými rokmi a mesiacmi, ako s vami komunikujem, s ľuďmi komunikujem, ktorí sa pridávajú, nepridávajú, tak mám v podstate také zhrnutie aj pre vás, možno ste si to už uvedomili, že si všimnite, že v každom období toho roka je niečo, kvôli čomu to ide ťažšie, kvôli čomu by ste to možno predtým chceli odložiť, alebo nerobiť proste teraz, nesnažiť sa, pretože proste je nejaké obdobie. Vždycky nejaké obdobie bude. A čo ja viem, v lete ľudia hovoria, že teraz to moc nepôjde, pretože je leto, chodí sa von na nejaké drinky a tak. Potom príde jeseň, tam je také obdobie hneď po tom lete, kedy ľudia, povedzme, je tam také okno, ale za chvíľku sa už blížia Vianoce a ľudia zase nechcú, pretože budú Vianoce a nemá význam sa snažiť pred Vianocami. Cez Vianoce už vôbec nie, vy ste si týmto práve všetkým prešli. A teraz je tu január a všetci si dávajú predsavzatie, že od januára začnú. A január je pritom zase obdobie, v ktorom to nemusí ísť úplne 100%, pretože proste je tma, ľudia sú unavenejší, je kopec práce. Proste vždycky je tam niečo, prečo nie, a vždycky je treba hľadať skôr tie dôvody, prečo áno, a všetkých vás tu vlastne chválim, že tu ste. Dúfam, že ste za to radi aj vy, pretože sa snažíte v období, kedy veľa ľudí proste odpadá, prestávajú sa snažiť, pretože je proste toho veľa, povedia si zase, že potom, a to potom nikdy nepríde. A vy ste tu a všetci napredujete. Takže takúto myšlienku na úvod som chcel dať a potom som chcel s vami prejsť a v podstate také, každého sa spýtať dve otázky a myslím si, že by ste sa ich mali pýtať pravidelne, ideálne vždycky pri check-ine, proste cez víkend, na konci týždňa a povedať si jednu vec, ktorá vám tak vyčnieva medzi ostatnými, ktorá sa vám podarila, na ktorú ste hrdí, a potom druhú vec mi povedzte, na ktorej do ďalšieho týždňa by ste chceli najviac zapracovať. Môžeme začať napríklad Táničkou, tam má najmenej času. Táni, nemala si moc času na zamyslenie, kľudne sa zamyslí. Povedz jednu vec, na ktorú si hrdá za posledný týždeň a jednu vec, na ktorej zapracuješ tento týždeň. Tak hrdá som na to, že nakoľko máme toľko roboty, ako máme, tak je proste, nie je jedno, či som unavená, alebo nie som unavená, ja idem. Keď mám tréning, tak jednoducho trénujem. Keď mám odpočinok, tak odpočívam. A čo by som chcela, tu je ťažké s tou stravou, ale veľmi ťažko. Tak som rada, že to držím tak, ako to držím. Doma ja to dokombinujem už úplne inak, ale snažím sa aspoň, ja už váhu neriešim, Mačko. Ja som na tej váhe kvázi, ako som aj chcela byť, aj keby som pribrala tých 61, to mne absolútne nevadí, ale potrebujem to trošku doformovať. A na to si dávam teraz záležať. Preto som vďačná za tieto cviky, čo ste mi dali, lebo dneska som si dala sakra zabrať, som zvedavá, aké budú zajtra až štvrtok, ale dám to jednoducho, ktoré tu nedokážem spraviť, treba bolo tamto dvíhanie s tými činkami na vrchu, čo bolo na tej lavičke. Tak ja som stojí a tak som to robila, vieš, že som sa prehla tak. Ktoré tu nedokážem spraviť, tak si dávam iné cviky, ale proste to, čo vy mi dáte, proste ja to chcem tak, ako to chcem, tak to tak bude. Pecka, super. Takže si dávaš na ďalší týždeň posunúť sa zase o niečo v tréningoch, áno? Áno. Super, aby si sa tvarovala pekne. Super, Táni, ďakujem. To som rád, to znie dobre, oboje. Obidve odpovede, povedzme. Ďakujem teda, ak to je takto za teba všetko, tak môžem, Denny. Zatiaľ áno, ja za chvíľku sa budem musieť aj tak odhlásiť, lebo musím prášiť do roboty. Sobotu nás čaká zase pevno, budeme mať zase veľa ľudí, ale už to nejako dám. Jasné. Ešte 2 mesiace, ale pôjdem domov. Si dobrá, že to dáva všetko. Fakt.
Musím, Maťko, musím, Dobre, ty. lebo som si dala sebe záväzok, že proste čo som chcela, tak to dosiahnem. A nech sa každý postaví na myhalnice. Táni, ty si fakt inšpiratívna, to je super. Toto je mindset, ktorý... Dobre, že ho rozdávaš. Ďakujeme, že tu vždycky si na tú Mám chvíľku. dobrých trénerov, no. To sme radi. Aj ty si dobrá. To Len tak je ďalej. veľké plus, Mačko, keď máš dobrého trénera. Máš trénerov takých, ktorí ti povedia, budeš to cvičiť takto a jednoducho kašľú na teba, ale vy nekašlete na nás. Vy proste sa snažíte, aby to, čo chceme, máme. Tí, čo Ďakujem. nechcú cvičiť, tak cvičiť nebudú. Ale proste každý máme svoj cieľ, každý chceme niečo dosiahnuť, tak jednoducho ideme za tým. Ja sa nevzdávam, ja som kozorožec a jednoducho ja som roháta. Ideš si za tým. To je super. To je Takže super. tak, Táni. aj keď som stará už ako krava, ale nevadí. Ale nie. Pozri sa, teraz sa cítiš mladšie než predtým. Áno, Super. tak. Dobre, To Táni. si vyjadril správne. To som Dobre, rád. Maťko. Ja potom, keď budem musieť odísť, tak ja sa iba odhlásim. Určite, v pohode. Ďakujem pekne teda. Dobre. Predám slovo Denny, ak môžeš. Danielka, povedz nám, na čo si hrdá za posledný týždeň a na čom zapracuješ do ďalšieho týždňa. Neviem, na čo som hrdá. Asi na to, že je to tak nejak ako Tanička povedala, že tak nejak to ide samo. Nájdi jednu vec. Naozaj odporúčam nájsť vždycky nejakú vec, keď vás takto oslovím, aby ste to vnímali, že naozaj niečo robíte. Aby to nebolo len, že proste tak celkovo to dávam. Skús, čo bolo najlepšie. Čo sa ti darilo tak akože, čo ja viem, najľahšie a si rada, že už to máš v podvedomí, úplne automatizované. Dneska sme sa o tom U mňa je automatika to cvičenie, že jednoducho pondelok, streda, piatok idem. A keď že nemôžem niekedy, že v piatok alebo stredu niečo mám, tak si prehodím. Ale proste tak, že nenechávam si to na výskum, alebo že tak tento týždeň tam mám jeden nepovinný, tak nejdem, alebo niečo. Proste mám tu 3 tréningy, tak idem. Super. To znie veľmi dobre. To není samozrejmosť. Paráda. Dobre ty. A čo teda zlepšíš do ďalšieho týždňa? Do tohto. Chcela by som možno pridať ešte jednu prechádzku, keď akože, keď je teraz, že je snehu, kopa a zima, tak aspoň sa prejsť viacej, keď sa nedajú nejaké také iné aktivity vonku robiť. Užiť si tú zimu, hej? Dobre, super. Tak nech ti to vyjde. Dobre, ďakujem. Parádička. Ak je to takto za teba všetko, tak ešte poprosím. Reni, můžeš? Máš priestor? Ahoj, jo, díky. Čau. Já teda, kdybych měla říct něco, co se povedlo, tak já jsem ráda, že jsem do toho zase zvládla nějak naskočit po těch Vánocích, takže to bych brala jako úspěch, že jsem se právě vrátila k té rutině, ať už u toho jídla, anebo právě v těch tréninzích, že předtím to byla taková improvizace na obou dvou vlnách, ale teďka, že zase už mám v tom nějaký systém a mám z toho jako dobrý pocit. A co bych chtěla zlepšit, tak je to, že já tam mám ještě daný běhání a teď jsem to úplně nedávala právě kvůli tomu počasí, protože i nechci jít běhat, když je ten sníh a náledí, protože se nechci ohrozit pro třeba ten trénink jako celkově. Ale tak jsem si teďka říkala, že buď to vyrazím, anebo tam dám nějaký jiný kardio, abych to jako něčím nahradila. Takže spíš jako, že to nechci už jako posouvat a pak to neudělat, ale aby se mě to prostě povedlo to na ten týden zařadit, ať už teda v té původní formě nebo v nějaké pozměněné, no. Super, úplne ideálne, presne ako vravíš. Takže si sa vrátila vlastne na ďalšej úrovni, už poznáš vlastne spred Vianoc nejaké veci, na ktoré sa pripraviť a teraz si späť a ideš sa snažiť na ďalšom leveli s tými tréningami vo všetkým. No a k tomu kardiu, k tomu behu, my sme ho tam, myslím, potom pridali po tej výzve, ale ten beh neber ho, takže si ho vyčítaj, že ho nejazdíš. V podstate je fajn, keď ho dáš, proste je to nejaký posun pre teba, ale kľudne namiesto neho daj tiež len dlhú prechádzku, keď proste beh nejde, pretože je náladie, alebo choď proste na páse niekde, ak môžeš, alebo daj úplne iný šport, môže byť čokoľvek, naozaj to kardio je také voľné, tam nám nejde o to, aby sme
v podstate, čo ja viem, akože to dávali ako nejaký ďalší povinný, nutný tréning, je to skôr o to, aby človek proste sa nejako hýbal. A ten beh je tam pre tých, ktorí to dávajú, aby to naozaj bolo kardio pre kardiovaskulárne zdravie. Není to len o tých kalóriách, to kardio. Takže keď tam dáš čokoľvek iné, úplne v pohode. A ten beh je len taký, akože je to takéto ideálne, ktoré za ideálnych v podstate, aj nie že podmienok, samozrejme, Ivanka tá beha aj v zime, ale Ivanka je úplne ináč asi naladená, ale keď proste ty máš takéto, že sa ti môže niečo stať, tak samozrejme proste to môžeš vymeniť a keď budeš môcť dať buď na páse, alebo už nebude sneh, tak zase vybehni. Jo, děkuji. Jo, super, a ja ďakujem. Stano! No ja som tu. Neviem, či si bol na začiatku, díky, že si tu, ale hovoríme vlastne... Čože? Že tých prvých 5 minút mi asi ušlo. Dal som za úlohu hovoriť, čo sa ti v poslednom týždni podarilo, nejakú vec vypichni, ktorá tak akože vyčnievala, že si za ňu rád, že to vyšlo a daj, čo chceš lepšie do ďalšieho týždňa. Dobre, tak čo sa mne podarilo, je trošku si zrovnať váhu po sviatkoch, pretože išlo to trošku hore, ale išlo to potom aj dole, takže sa mi tamto stala taký hrdý na seba, že sa mi to podarilo. A do budúceho týždňa, alebo teraz v tomto týždni v podstate, tak určite by som sa zavrať viac v tréningoch, dostať sa znova do toho, lebo som trochu polavil, ale ísť do toho naplno. Takže to bude tak za mňa asi, tak rýchlovke. Pecka, a kedy ideš trénovať? Dneska som to mal v pláne, ale asi poviem zajtra ráno teda má u nás pršať. Takže toho využijem. Dneska ešte mám nejaký obchodí, musím ísť do obchodu na nákupy a takto povybavovať veci, ale zajtra mám v podstate celý deň. Takže ráno by som si išiel otrénovať a potom, ak bude ešte dobre počasie, tak asi niekam na ryby. To je taký plán na zajtra. Tak si to tam zaplánuj, nech ti to vyjde a nech ti to sedie aj do zvyšku týždňa a stihneš všetky 3. Dobre, posnažím sa. Paráda. Dobre, díky. Tak, môžeme to ukončiť. Takto, ďakujem vám, že ste prišli. Môžeme si takéto cvičenie dávať pravidelne a dávajte si ho kľudne aj sami, každý týždeň. Pomáha to naozaj snažiť sa pracovať na tých slabinách, ale zároveň si uvedomiť tú cestu, čo už sme ušli a mať pocit, že niečo vlastne stále robíme, že to nejde to dolu vodou, pretože stále sa snažíme a už niektoré veci máme proste tak automatizované, že si ani neuvedomujeme, že ich robíme. Takže sa za ne pochváliť. Dobre, ďakujem vám, majte pekný týždeň a klasicky, keby čokoľvek, napíšte. Tak sa máte všetci a vidíme sa. Mějte se hezky. Ahojte. Ahoj, díky. Čaute. Ahoj.